Myslí si Igor Matovič o sebe, že je novodobým Batmanom? Igor Matovič vedie naplno svoju kampaň v štýle superhrdinu. Podľa mňa to je úplne super, čo povíš? Môže byť? Chce vzbudiť dojem, že aj jeho treba privolávať ako nejakého superhrdinu. Igor Matovič má celú svoju volebnú kampaň založenú iba na jednej veci, na Robertovi Ficovi. Normálne sme prišli vyjadriť svoj občiansky postoj, lebo si myslím, že naozaj dosť bolo Fica. Sloganom Dosť bolo Fica rozdúchava oheň na námestiach, na internete a všeobecne medzi ľuďmi. Všetci unizóno sa kedykoľvek vieme podpísať pod to, že čo? Nemôžeme mu to zazlievať, pretože je to jeho jediná politická téma. Pozreli sme sa bližšie na body politického programu Igora Matoviča a zoradili sme vám ich. Prvý bod programu je Dosť bolo Fica. jeho druhý bod programu, Dosť bolo Fica. jeho tretí bod programu, Dosť bolo Fica. štvrtý, piatý, aj hocikoľkatý, stále má len jeden bod programu. Ale hlavne dosť bolo Fica. Čo si myslíte, naozaj bolo dosť Fica? Alebo bolo dosť Matoviča?